Čo sa deje? Poď sem. Čo sa deje? Čo sa stalo? Poď s rukavicami alebo bez rukavic. S jednou rukavicou na ruke a druhú si budeš navliekať, dobre? Prosím vás, pani. Nie, nerozčuľuj sa. Esteban. Môžeme už skončiť, prosím. Aké mám vlasy? Nádherné. Zavolajte mi kaderníka. Žiadne kaderníctvo. Zavol mi kaderníka. Kaderníctvo. Chcem väčší objem. Oplešia tiež mi, To mi miláčik. nevadí. Ešte ideme chvíľočku, musíš vyšať. Chcem Dobre, objem, vieš, prosím to ťa. objem. No tak, Takto mi to na šuchor, lebo nechcem vyzerať ako opica z chatrče. dosť, Poďme. ide mi z toho prasnúť. Hlava, dosť, odiť, stačí, No to tak. stačí. Sú nádherní, dobre, okej. Teraz chcem krásny bosk, ale s veľkou gráciou, s veľkou láskou. Zapnite Poboskaj svetlá. Je tu veľa ľudí. To je mi jedno, poboskaj ma. Martin, bože, trochu Počkaj, života. svetlo, daj mi viac svetla, No, daj dobre. mi svetlo, svietite na mňa zhora, budem vyzerať ušato. Popáliš sa. Popáľ ma, to mi nevadí. Poďme, to je ono, poďme. Neberte sa, poďme. Trošičku bližšie ústa, áno, ty tiež priblíž sa, no tak. Poďme, drahý. No, už to je ono, to sa mi páči, je to super. Nepozeraj sa na mňa, pozeraj sa na ňu. Koko, si šťastná. Je to trápne. Milujem ho. No tak. Nenávidím lásku. Teraz no mám tak, svetlo, dobre? Poďme ešte, poboskaj. No tak, drahý, poboskaj No tak, ma. to je dobre. Teraz je to dobre. Daj jej pusu. To sa mi páči, ústa trošku bližšie, áno, neuveriteľné, je to neuveriteľné, Koko, ako by som to povedal, dymi sa ti z hlavy, alebo čo? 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 Kde? Nie, Koko? Čo je? Koko, páli sa ti mozog, Koko! Čo to robíš? Prestaň! Bože! Daj to sem! Čo to Ja robíš? svoj život zhrabím na uhoľ. Len sa pozri, čo si práve urobila! Prestaň, no tak! Prestaň! Buď